Ruská výroba. Chceme robiť to? Minimálne. Čo sa ideš? Či jebe? Ale čapnem ti. Dobre, dajte mi ryby, počkaj. Održem pás. Počkaj. Tak aby vás bolo vidno. Toto je cirkus dragón. Tak čo robíš? Poď. Vyrovnávaj. Do druhej strany. Však poďme plný lavy, to som dal plný lavy, nie? Dobre, že vyrovnávaj. Do auta, bum. To není moje, tak čo? Víš, to musíme skúsiť tak, kedy to je náš iný seba, ale treba nám ešte jednu kameru aj zvonku. Aj zvonku, ja mám však práve, čo? Soničku, ale klasičku, nie tak sportovú. Sa rozbije. Však toto, aby musela byť... Sa rozbije! To je ten defekt. Počkaj, môžem dojsť, mám ešte tie také malé kamery, čo tak vysunie. Koľko máte drobných, lebo ja neviem koľko. Pust ma, ja tam idem. Čo robíš? Pičiak. Nevypadlo ti niečo? Neviem. No ešte taplo tak na ten mobil. Porádková polícia, okamžite vonku! To je dobré, že sedíš vpredu. Pokoj. Pome! Naložil tam! Pome! Môže! Hlavu dole! Pome! Kde je šofér? Robíš si ho? Šofér, nemáme šoféra! Ty než do kufra, tam bude mŕtvo. Hlavu dole! Name si. Šofér, rýchlo! Šofér! Na zavru! Počúvaj to tak, kde oči. To drahý, jedná to, počúvaj. Kurva. Čo je? Nie, veď to nie. Nie, veď to nemôže mať. Tak ale veď to nemôže mať. Ale teraz si keď reálne, to je univerzitná pôda. Teraz si to zapni sem. Rýchlo! To je poriadková polícia, poprosím. Okamžite zastavte toto motorové vozidlo. Dobre, ale keď to je v meste, to vyťahni. Na strechu to jedníme. To čo išlo dnes, Pavel, vieme šmikom zaslovať ľudí. Nie, vypni to. Dobre. Teraz si tým zabil, drahý, počúvaj. Počúvaj, poďme. Príď na intrak, ale choď ku bečku. Na čo ku bečku? A tam takoho zastavíme a poď si to jebneš dopredu. A čaká Torsa. A táto Torsa, ak sa dá, on je priputaný, bojí sa. Nevadí. Kto je priputaný? Ja. Že práve sme rozdrtili Ryškovi hlavičku. Žiješ? To je jeden zomrel, fakt. Dedíš. I kokot. Ondra, máš pojitku? Malú! Ale mám dobrú. Koči. Ja. Že som nešiel Počúvaj, za pešo. koľko by si mi vedel porešiť taký majačik? Že si kokot. Vieš odkiaľ mám ja? Nie. Vyhral som ho v stavke. Prosím, stavme sa s policajnou hľadkou. Nie, však Foter sa stavil s tým typkom, čo vyrába tie majaky, aj čo ich montuje do auta, A Ondro, ty kde bývaš vlastne teraz? Ja? Prečo? No na ktorom bývaš? To je ako ďaleko od Hačka. Je oproti bečku, proti Tiger Printu. Aj, to máš kúsok odtiaľ potom od Hačka, lebo ja zastavím tam, vieš. Ak tam bude mať kde Tak keď zastaviť? sa dáš majačik, tak to vypadá. Hej, nie, budeme chádzať, jebni tu na strechu, tak máš to s magnetom, nie? Zvykni to. Hej, no, behni. Tak nie, Na kameru. nie. Oblízni ho. Oblízni? R není 8. To je A5. A čo idete robiť vy kurvy? Ja vás neviem vykrútiť. Vy sú kokoti! Jebací dvaja. Kokot. Kde odbočujem k vám do piče? Odboč, Aša, jedienka! Pokodač s vašimi výjazdami. Aký bavorák tu máme sebe? No. Kde je ten? Strašné krídlo má. Tá, kde sa postavím? Nechaj to tu, že máme A ten majak. majak daj. Kokoti. Sa nemám kde postaviť? Tu to nechaj, že máš majak. Tam však. Kde? Medzi Aša! týchto Čo? dvoch. Medzi týchto dvoch.
Poďme do Bavoráka. Cvitneme ho na strechu. Behni donútra. Čiže je nás tu dosť, tak chytíme. Ten malý modus posunieme. Čo? Ten malý modus No posunieme. to by stalo za to. A teraz čo? Lebo... To fajn. Ty čo robíš? Kokot vyjebaný. Daj to vonka, normálne to zomrie. Chytne do čajne. Doťahne. Hej? Prosím ťa, však môj tatko s tým chodil na one. Kokot, jeb sa na to. Ťahni troška okýnko ty vola. Veď ho na strechu. Kokoti. Dobrý, Daj to dole. kurva, nie je dole. Á, je to dole, čo pičeš. Vyjebané. No pozeraš, toto je policajný nezbor. Nezbor. Je zbor. Počkej, tuto daj vedľa toho redoltíka, tak to šikne. Cvikni ho vedľa toho. Jak možno je to takto zajebať. Ten je čistý na tom. Ešte to dám, nie. Dívaj sa, aký je čistý na tom. Počkej, neviem sa spýtať Foxa, či by to nevedel, že teda akú cenu od neho zrieši, aby som to kúpil. Nemôže mať. Však nie je to iba tam na zjevy, by som si to po kamarátoch pochcel, by som nebal. Oho, šuminy bar, kde? Tá.